Bum! Čaute, tu je Lily a vítajte v ďalšieho videa, čo je ďalší tag a bude to 100 otázok, na ktoré sa nikto nepýta, ale bude to rozdelené na 4 časti a teraz idem odpovedať na prvých 25 otázok. Tak, ja spím väčšinou s otvorenými dvermi. Nie, tak toto by som nikdy nerobila. Tak ja spím so zatiahnutými žalúziami. Nie, tak toto je fakt iná otázka, ale nikdy. Tak, veľakrát to nerobím, ale väčšinou tak zo srandy. Tak, no minule sa mi také stalo, že vlastne som si vystrelila kupóny a sme šli vlastne na takú akciu, že tam bolo veľa kupónov do nášho Kauflandu a nie všetky som použila, to je len takých pár, takže v podstate aj áno. Pre mňa by som radšej asi toho medveďa radšej privítala. Tak, možno len tak niekde sem tam na nohe, ale na tvári určite také pehy nemám. Ja nie som tak pehatá, chvála Bohu. Ja sa neusmiem vždycky na fotkách. Na ľuďoch ma najviac rozčiluje, keď nejak náhodou keď klamú, alebo sú takí nepoctiví, alebo tak, alebo proste zavádzajú ľudí. A také robia proste nejaké hlúposti, blbé veci, čo by nemali robiť. No a také proste veci. Ja nie, ale chcela by som to skúsiť, môže to byť zaujímavé. Tak, keďže som ešte nestavila, takže ešte nikdy. Tak ja to väčšinou nerobím bez hudby, možno len sem tam nejaká šlanda, alebo len také. Keď sa naozaj nejak teším, že si zatancujem, alebo len tak, ale inak nie. Ja nie len vlasy, ale to musí byť fakt veľmi nejaká nesloja. Taký, no 4 ľudia. Má 80 na 200. Can't Stop the Feeling Justin Timberlake. No mňa to väčšinou tak znepokojuje, je to také nezvyčajné. Ale kebyže som to vydala každý deň, tak ja by som sa to určite zvykla. No, väčšinou nie. Teraz naposledy som sa akurát videla taký film kreslený Zootropolis. Môj najobľúbenejší film je, takto sú tie rady Harry Pottera alebo Twilight Saga. Určite na nejaký tajný ostrov, o ktorom nikto nevie, nejaký malý ostrovček, aby ho nikto nevedel. Väčšinou, jak večeri pijem nejaký čaj alebo nejakú obyčajnú vodu. Ja budu nejakej špeciálnej omačky, čo je taká paradajz, nejaká špeciálna omačka pomodora alebo niečo také. Alebo normálny klasický kečup. Tak to sú určite brinzové halušky. Tak toto bolo dneska všetko z tohto videa. A keď sa vám páčilo to video, tak dajte like. Keď nie, tak dajte koment a keď sa vám páči môj channel a chcete ma ďalej sledovať, tak určite hoďte odber a vidíme sa v ďalšom videa a BOOM!